Ešte raz pekný večer z nitrianskeho zimného štadiónu, na ktorý práve vykorčulovali hráči Dukly Trenčín, ktorí sa predstavujú proti domácim Sorgoňom v rámci 22. kola Typos Extraligy. Dva týmy, ktoré sa v tejto sezóne už raz stretli, bolo to 24. októbra a Dukla doma zvíťazila nad Nitrou o 1-3-2. Takisto aj v tomto stretnutí padli 3 góly v presilovkách, takže aj toto bude faktor, ktorý budeme dnes s Romanom Sikorom poctivo sledovať. Určite áno. Vidíme aj domácich Sorgoňov, ktorí prichádzajú na ľadovú plochu. Trošku zmena podľa toho, čo bolo avizované. Nakoniec len v šiltovke dokorčuloval nitriansky gólman Honzík, takže v bránke dostane príležitosť Matt O'Connor, ale ešte predtým sa naša pozornosť sústredí do stredu ľadovej plochy, kde Adrian Holešinský dostane kryštálový puk za najkrajší gól mesiaca. Strelil ho proti Prešovu. Nitrania vyhrali 8-3 a teraz si Adrian preberie cenu od Tomáša Krenka, športového manažéra domáceho klubu, a Miroslava Zálešáka, bývalého hráča Nitry a súčasného skauta Colorado Avalanche, ktorý sa aj dnes má na čo pozerať, keďže Šimon Nemec je v domácom týme a napríklad aj taký Adam Sikora, ako to už teraz vidíme v nitrianskej súpiske a v grafike. Takže Matthew O'Connor s 29-kou v bránke a potom je to známa pesnička pre nitrianskych fanúšikov v obrane: Nemec a zotavený Mezej, v druhej Švárny s Reskobom, v tretej Vitáloža Pupák, siedmým obrancom Bodák, v útoku Holešinský, Hrnka, Buček, v druhom Tvrdoň, Rakvút, Varga, v treťom Sikora, Baláš, Šramaty a v štvrtom Drábek, Bajtek, Múčka, ako to nominoval tréner Staviania, ktorý nemá k dispozícii Volka ani zraneného Filipa Krivošíka. Tu už je zostava, ktorú nominoval Branko Radivojevič. V prvej obrane Kudla s Kovanom, v druhej Kriňo a Starosta, v tretej Nemčík a Lemky. Siedmým obrancom je Stránsky. V útokoch Honzek, Mikiska, Beriša, Bezuch, Valach, Tibor, Rehuš, Pavkovček, Krajč, Beták, Švec a Hudec. Samozrejme s 97-čkou ešte aj druhý zo Švecovcov. Pozeráme sa na štvoricu pánov, ktorí povedú dnešné stretnutie. Rozhodcami tohto duelu budú páni Vladimír Goga, Robert Milner a asistovať im budú Lukáš Kacej a Martin Hercog. Pohľad do jednej aj druhej bránky veští to, čo sme teda pred chvíľkou avizovali. Na domácej strane dostáva príležitosť Matt O'Connor. Potom, čo Honzík dostal veľkú nádielku, ale nemožno ho viniť. Určite nie, kto sledoval zápas proti Spišskej Novej Vsi, tak určite nie brankár Honzík na vine. Ale skrátka dnes dostáva od trénera Stavianu a Dušana Mila priestor O'Connor. Na opačnej strane 30-ročný Brit Ben Bounce, 188 cm vysoký gólman, ktorému dáva priestor Branko Radivojevič. O trénerskej otázke, ktorá zostáva stále otvorená, sme už pred zápasom hovorili. Na strane Dukly Trenčín uvidíme, ako sa ešte hráči v červeno-bielých
žltých dresoch pobijú o tú svoju miestenku v zostave, pretože avízo Trenčína hovorilo o tom, že nezostane len pri trénerovi, pretože svoj podiel na neuspokojivých výsledkoch majú celkom jednoznačne aj hráči a povedal to aj Franko Radivojevič. Pozrime sa teraz na to, ako sa pokúsia zaútočiť hostia cez Pavkovčeka ako centra dnes tretieho útoku. Nakoniec sa puk končí na nitrianskej striedačke po tom, čo ho tam vyhodil ďalší z hráčov, ktorý má miestenku a nomináciu na majstrovstvá sveta 20-ročných, Šimon Krajč. A tak ako máme možnosť vidieť od začiatku tie trenerské rošády, vidíme, že na prvú nitrianskú formáciu nastúpila hneď tretia trenčianska, takže vieme, že prvá nitrianská formácia bude ostro sledovaná. Prepáčte, Samuel Krajč, samozrejme. Pozrime sa teda na to, ako Valach vyhral hadzovanie a Tibor ťahá po ľavej strane proti Reskobovi tento útok. A za krok Meta O'Connora ešte v 50. sekunde tohto stretnutia príležitosť pre hosti vystriedať, ktorou nepohrdli. Domáci tam zostávajú v nezmenenej zatiaľ druhej formácii. Tak pre Meta O'Connora takisto dôležitý zákrok. Vieme dobre, že v úvode stretnutia je vždy každý jeden zákrok dobrý, aby sa to sebavedomie brankára zdvihlo. Tvrdoň s Rakvudom v útočnom pásme. Už to doplnili aj obrancovia. Švárny, jeho strela nedoletela až bouncovi, bola zblokovaná. Adam Raku to spravil veľmi dobre, zatiahol puk do útočného pásma krížnou prihrávkou, našiel Ivana Švárneho na druhej modrej a Ivan Švárny, myslím si, že dobre mieril, ale dobrý obranný zákrok trenčianskeho hráča. Hádzovanie po pravici hostujúceho gólmana. Trianska tretia formácia so Sikorom, Balážom a Šramatým. Kupa korčuluje za pukom. Balošová rozohrávka už na Bodáka, ktorý vystriedal Kupáka. Ten s bolestivou grimasou si sadá na hradskú lavicu. Skôr by som povedal, že si tam na ňu klakol. Medzi tým snaha Nitry opäť ohroziť hostujúceho gólmana, bol to Vitalo, to vsielal na hostujúcu bránku. Jozef Švec pripravený pre tou nitrianskou, ale puk nedostal. Voda. Voda individuálne prešiel cez Kriňona, ale nemal tam spolu hráčov. Keď sme spomínali, že Nitra prehrala posledné dve stretnutia, tak to isté platí aj o Trenčíne. Aj keď Dukla prehrala s týmami vyššie postavenými v tabulke so Zvolenom a Košicami. Pozor teraz na Nitru, Múčka doviezol puk do pásma. Kajtek si ho vypýtal. To bolo prepadnutie nitrianského hráča cez superovú hokejku, ale faul na Mezeja, ktorého len tak hocičo nezloží, sa neodpískal. Alebo nebol takto posúdený. Šimon Nemec pri puku. Miro Pupak zatiaľ stále na kolene, na nitrianskej striedačke. A odchádza do hráčskej kabíny. To nevešti pre Nitru nič dobre. Pozor teraz aj na túto situáciu. Hrnka tam pomohol v defenzíve, ale nebolo to úplne ideálne vyriešené. Našťastie pre Nitru to teraz Trenčín nepotrestal. Olešinský už za hostujúcou bránkou spolu s Bučekom. Do bojov sa zapojil aj Valach. Dukla získala na chvíľočku puk, ale potom ho Valach už práve nedošprintoval. Predsa len k nemu mal ďalej. To myslím, že je áno, Adrian Holešinský. Nitra získala puk. Dobrá príležitosť. Nakoniec to bola zo sľubnej pozície strela sama Bučeka. Ale Ben Bounce bez problémov. Ale videli sme naozaj Adriana Holešinského, ktorý ako náhle nabere rýchlosť, ako sme mali možnosť vidieť v tomto prípade, je veľmi nebezpečný, získal útočné pásmo, kde došlo na také krátke prihrávky Bugaš k samomu Bučekovi, ktorým vieme dobre, že má dobrú strelu, ale tentokrát nebol úspešný. Je na čele produktivity na
nitrianskej strane, takže určite aj Trenčania vedia, že na neho si treba dávať dobrý pozor. Samo Buček v 18 zápasoch nazbieral 20 bodov. Toto bol Reskobov nahodený puk. Tvrdoň sa snaží ho dokorčulovať, ale už sú tu opäť Trenčania. Mikiska to chcel priťupnúť o mantinel pre Berišu, ale Nitriania to prečítali. Podobná situácia ako na opačnej strane. Teraz Mikiska prepadol cez súperovú hokejku. Honzeková prihrávka na úzko získa. Honzek sa svojimi dobrými výkonmi prepracoval do prvej formácie Dukly. Uvidíme, či potvrdí svoju formu a to, ako mu táto sezóna zatiaľ vychádza aj v dnešnom stretnutí. Proti bude určite Matthew O'Connor, ktorého teraz opäť preverili hostia. Toto bola strela Betáka. Áno, ale jedna z tých menej nebezpečných, ale ako si spomínal Samo Honzek, naozaj veľmi dobre, že dostávajú takíto mladí hráči priestor a v takých formáciách, kde hrajú so skúsenými hráčmi, čiže pre Sama mal ideálny vstup do sezóny, dal 8 gólov, takže klobúk dolu pred tým, ale znova dobrý ťah vedenia. Trenčania zostávajú pri puku po vhadzovaní, toto bola veľmi pekná prihrávka, ešte stále trvá nebezpečenstvo. A Švec, jeho strela, predtým to bol Hudec. Štvrtá formácia, ktorá si vypracovala to vhadzovanie v útočnom pásme, teraz poriadne. Nitrianskú obranu zamestnala a toto vytečoval O'Connor na ochranu sieť. A videli sme dobrú pasáž podaní trenčianskej Dukly, mali útočné pásmo, ale vidíme hneď od začiatku, ako náhle majú možnosť dostať tu pred brankovisko, tak idú, snažia sa urobiť tlak na domáceho brankára. A videli sme aj strelu Kriňona od modrej čiary. To znamená, ako náhle za Trenčinu otvorí priestor, snažia sa hrať všetko na bránku domáceho týmu. Pavkovček na vhadzovaní za hostí. Nakoniec Nitrania sú pri puku skôr, ale ešte tam zabojoval dobre Rehuš. Bajtek na mučku. Filip Bajtek, jeho strela švihom bola zblokovaná a musí si teraz rýchlo dať pozor aj vzadu, pretože Trenčania to chceli využiť v rýchlom protiútoku. Toto zakončenie sa ale golom neskončilo ešte. Snaha o ďalšie. Bol to Krajč, ktorý ohrozil naposledy Meta O'Connora. Ale teraz už tretia trenčianska formácia odkorčulovala vystriedať. Lemky bude prvý pri puku, striedajú aj Nitrania. Hrnka nezachytil, dopredu môžu ísť po pravej strane cez Tibora hostia. V poslednej chvíli sa teraz Nitrania dobre vrátili a bol to Buček, pretože tam nebezpečne Nemčík vypomáhal hostujúcej ofenzíve a otváral sa mu priestor. Pred Tiborom uchmatol puk Reskop. Nitrania striedajú počas hry, rovnako tak aj vojaci. Súboj starostu pri mantineli Varga s ním šermoval. Nakoniec Nitrania pri puku, ale ďaleko od súperovej bránky. A veru Beriša ani nedovolí, aby sa tak skoro dostali bližšie. Dobré napadanie Dukly Trenčín. Kamení zisk puku, ale pozor si musí dať Kriňon, pretože teraz trošku zazmetkoval starosta. Pokúsil sa rýchlo vysunúť Berišu. Nitrania si dali pozor. Dlhšie sa hrá bez prerušenia, už viac ako 2 minúty. Črtá sa tu dobrá pozícia pre Nitru, ale túto prihrávku nemal na strelu Varga. Otrasený sa zdvíha z ľadu Mikiska. Necháva hokejku na ľade a vidíme ho tu v spodnej časti obrazovky vystriedať. Bodák. Jozef Švec bol zastavený, ale ešte stále Peták. Dostal to pred bránku, kde nemal nikoho zo spoluhráčov. Na ľade tretia nitrianská formácia. Švec
Šramaty spolu so Sikorom zabojovali. Toto bol puk pre Nemca. Ale stihli sa vrátiť aj hostia. Už 3 minúty. Hra nebola prerušená. Adam Sikora sa rozbieha k novému útoku. Pekne si poradil pri prechode do útočného pásma. A uvidíme, čo teraz vymyslia spoločne s Balážom. Toto neprekvapilo Bena Bounsa. Nemec vymenil si miesto s nitrianským kapitánom, ale to bola spoľahlivá práca, skúsená defenzívna činnosť mladého Krajča. Nitrania opäť dostriedali počas hry, takže sa tam na chvíľočku Krajčovi otvoril priestor, ale veľmi rýchlo ho potom domáci zavreli. Už to budú 4 minúty, čo sa hra neprerušila a po väčšine majú puk na svojich hokejkách domáci v tejto pasáži hry. Uvidíme, či sa teraz dostane do útoku aj Dukla. A Pupak je späť, akurát je pri puku, tak to je dobrá správa pre Nitru, že hráč s najvyššie odohratým počtom zápasov, alebo s najvyšším počtom odohratých zápasov v drese Nitry je späť. Je skúsený obranca. Šramaty si musí dať pozor, pretože ho tam zamestnávajú Trenčania a môže z toho byť nebezpečná situácia. Nakoniec ale prihrávka od Mikisku pred bránku neprišla. Strela Kriňona. Na druhej strane dá pozitívne pre Trenčín, že aj Mikiska po tom bolestivom odkorčulovaní je späť v hre. Buček. Pekná prihrávka. Videl Rockwooda. Už viac ako 5 minút sa hra neprerušila. Oba týmy sa snažia vytvoriť si pozície. No a toto stále zostáva. No a tak toto, ak zostane bez vylúčenia, tak to neviem, či si to sledoval jedným očkom mimo diania okolo puku medzi Holešinským a zo 69-kou Betak sa tam poriadne postrkali. Vrátime sa k tomu, Roman, keď bude prerušená hra. Varga chcel prihrávať pred bránku, ale dobrý defenzívny zákrok. Teraz Betak pri puku. Budovo napadanie. Určite nemožno povedať, že by sa na ľade nič nedialo. Nie sú to ani nejaké súboje v rohoch. To získa. Oba týmy sa snažia tvoriť. Pekne prečítal túto prihrávku Adam Sikora. Príležitosť dvaja proti dvom. Balážová skovaná strela bola zblokovaná. Dobre ju zastavil jeden z hostujúcich obrancov. Bol to Nemčík. Tak áno, po dlhšom čase prerušená hra, naozaj vidíme možno zaujímavý hokej, ale treba povedať, že tak ako sme spomínali pred zápasom, obidve mužstva potrebujú bodovať a je to vidno aj na ľade. Obidve mužstva hrajú smerom dopredu, ako náhle stratia puk. Všetci traje útočníci sa snažia dokorčulovať súpera, čiže tých čistých nejakých gólových šancí sme veľa nevideli, ale treba povedať, že zatiaľ Nitra má väčšiu časť hry pod kontrolou. Aj keď v útočnom pásme nevymysleli nejakú golovú situáciu, ale sú aktívnejší, dobre korčulujú, ale na druhej strane treba povedať, že Trenčín hrá veľmi dobre organizovaný v obrane a to je ten dôvod, prečo sme zatiaľ nevideli prvý gol. Ešte sa táto hokejka dopraví naspäť na nitriansku hráčsku lavicu od čiarového rozhodcu. A potom ešte puk a budeme môcť hrať. A ešte myslím, že práve teraz by mala aj nejaká tá upratovacia čata ísť na ľad. Skúsme sa pozrieť ešte raz, či uvidíme nejaké tie strkanice na opakovaných záberoch. No, v každom prípade teda zostalo bez trestu aj to, ako tam Beták zložil na ľadovú plochu Adriana Holešinského, ktorého práve hokejku pred chvíľou rozhodcovia doniesli na nitrianskú striedačku. Tuto vidíme upratovaciu čatu avizovanú. Myslím, že práve z tej hokejky sa zostali nejaké časti a práve preto rozhodcovia vyzvali upratovacú čatu, aby to dali dokopy, pretože ide hlavne v prvom rade o bezpečnosť hráčov a na takýchto časticiach môže prísť pošmyknutiu a nepríjemnú zranenie, takže to bol ten dôvod,
čo sa nám dlhšiu dobu nehrá. Uvidíme tie strkanice, ktoré sme spravili, tu už bolo prvé. Adrián Holešinský, vieme dobre, že tieto situácie vyhľadáva. Videli sme tam aj potom následné dohratie. A toto je tá šanca sama Bučeka, ktorý vieme dobre, že v týchto situáciách sa nemýli. Ale teraz bol brankár bounce pozorný. Keď máme chvíľočku čas, pretože ešte stále musia teraz aj staršia, skúsenejšia upratovacia čata majú plné ruky práce na štadióne, tak si ešte povedzme aj k Janovi Pardavému, spomínali sme, že ho v Trenčine majú radi a že je to správny chlap a takisto by mohol aspoň na nejaký čas, kým bude mať angažmá, posilniť aj náš televízny tým, keby sa podarilo. V každom prípade ho pozdravujeme a jedným dýchom dodávame, že je nositeľ najvyššieho počtu strelených gólov v sezóne v Trenčine. Bolo to v sezóne 96-97, kedy dosiahol 42 gólov v 53 zápasoch. K tomu pridal 44 asistencií ako neskutočné čísla. 86 bodov v 53 zápasoch. A tak predstihol, respektíve jeho už potom nikto nedobil na druhom mieste, mená ako Pavol Demitra, na treťom Žigmund Balfi. Tak dobre vieme, že Jan Pardavý bol skvelý hráč. Ja si myslím, že aj preto veľa ľudí ho v Trenčine obdivuje. Má svoje miesto. Samozrejme, určite to nikoho neteší, že skončil na lavičke trenčianskej Dukly. Ale na druhej strane treba povedať, že je to kvalitný trenér, ktorý si určite angažma nájde. O tom, že dobrý trenér, svedčí aj to, že asistent trenera Craiga Ramseyho pri seniorskom týme. Zároveň musím dodať, že je aj náhradníkom v prípade, ak by prišlo k nejakej možno nepredvídateľnej okolnosti, že by niektorý z trénerov 20-ky nemohol odísť na majstrovstvá sveta, tak práve Jan Pardavý bude jeden z tých možných náhradníkov. No a medzi tými najväčšími bombardérmi Dukly Trenčín v rámci jednej sezóny spomenieme ešte aj na štvrtom mieste Braňa Jánoša. Áno, Braňa Jánoš je to isté veľmi dobrý hráč. Momentálne myslím, že tréner univerzitného týmu v Trenčine, zároveň aj člen disciplinárky. Takže stále títo chalani pracujú v tých štruktúrách, pretože s hokejom sa rozlúčiť nie je jednoduché a je len dobré, že takýchto ľudí v slovenskom hokeji máme. O chvíľočku sa opäť bude hrať, tak sa poslednou štatistikou vrátime naspäť do súčasnosti. Aktuálnym lídrom Trenčanov v produktivite je 17-bodový Josef Michiska, rovnakých 17 bodov mal aj Lukáš Pavkovček. Obaja odohrali 20 zápasov s 5 gólmi a 12 asistenciami. Kuk je naspäť v hre a bojuje on bajtek. Získal ho, nakoniec nie. Popredu môže ísť Nemčík, ale bol zabrzdený. To bude Drábek ako prvý. V súboji s Krajčom pomohol aj Pavkovček. Drábekové prestrčenie do útočného pásma pre Mučku zatiaľ nevyšlo, Bodák. Tam sa to snažil tečovať jeden z nitrianskych hráčov, aj bol to Filip Bajtek, aj sa mu to teda zjavne podarilo, keď sa nepískalo zakázané uvoľnenie. Holešinský prenechal puk pre Bučeka, už tam dokorčoval aj Hrnka, aj Nemec. Na hostujúcej strane Valach bojuje pri Mantinelli spoločne s Honzekom. Tak prvá takáto situácia, kedy by sa nadlhšie zakliesnil puk pri Mantinelli. Ešte stále Valach siahal na ten puk. Tak sa ho nepodarilo Trenčanom vyhodiť, je z toho príležitosť pre Šramatyho. Zblokovaná strela. A bol to Adrián Holešinský nakoniec.
tak videli sme také ohrozenie brány trenčianskeho tímu, kedy prišlo nepresnej rozohrávke trenčianskej Dukly. Kuku sa dostal Adrián Holešinský, ale videli sme znova dobrý obranný zákrok trenčianskeho hráča a to je naozaj to, čo trenčiansky tím potrebuje, že keď sa nedarí, tak hlavne tieto činnosti sú veľmi dôležité, aby chalani podali tímový výkon. Tvrdoňová strela z otočky. Keď vyzdvihol Chovan a zakladá tento útok, ktorý ťahá Mikiska. Na krídle má Honzeka, na osi Berišu. A príležitosť naopak pre Nitru. Nakoniec sa k tomu puku Nitrania neprebili. Dobre sa tam ale ukázal Varga v súboji. Honzek pekne čítal hru. Získal puk. Mikiska. Zovretí Tvrdoňa, Raskoba prišiel o puk a dopredu môžu ísť domáci. Tvrdoň je už pred bránkou, ale puk nabral opačný smer. Osamotený zostal na chvíľočku vpredu Beták. Počkal si na spoluhráčov, dokorčulovali tam Švecovci, Nemčík. Teraz sa otváral priestor pre Betáka, ale puk poskakoval pred nitrianskou bránkou. Švarný prihral a odkorčuloval na hradskú lavicu. Tu je Sikora. Veľmi priebojne sa opäť dostal dopredu. Ešte sa snaží získať puk. Svojimi výkonmi si vypýtal tento mladý hráčik miestenku do 20-ky na majstrovstvá sveta. A aj kvôli tomu teda Nitrania majú najvyšší počet hráčov v tejto nominácii. Áno, už sme spomenali, že mladí hráči je veľmi dobré, že dostávajú priestor v extralige. Myslím si, že to už je taký jav v každom extraligovom týme, čo je dobré, pretože majstrovstvá sveta sú naozaj prehliadka tých dobrých hráčov a potrebujeme hráčov, aby hrali v seniorskom týme. Ak máme ale menovať aj ďalších Trenčanov, ktorí síce v aktuálnej sezóne neobliekajú dres Dukly, ale sú odchovancami, tak môžeme spomenúť Samuela Kňažka, Šimona Bečára, Marka Stachu, Šimona Latkociho, Martina Chromiaka, Rajana Petrovicko, Samuel Krajč aktuálne je v týme, takže celkom určite aj z mesta pod hradom Matúša Čáka máme silu v reprezentácii do 20 rokov. Nitra sa opäť snaží vypracovať si nejakú bezpečnú situáciu pred superovou bránkou. Vyložených šancí sme veľa nevideli. Teraz sa ťažko zdvíha z ľadu Mario Mučka. Áno, krídelník štvrtej formácie domácej. Zatiaľ to teda bolo bez vylúčenia. Áno, ale teraz vidíme, že rozhodcovia sa radia. Zo pár takých polofaulov tam už bolo, ale vidíme, že rozhodcovia sú zatiaľ na oboch stranách, zatiaľ fauly nepískajú. Uvidíme, čo tam dokrát. Máme možnosť vidieť z opakovaného zábere. Tam si myslím, že išlo o vysokú hokejku Tomáš Starosta. Áno, a vidíme, že dochádza aj k vylúčeniu a k prvej presilovej hre nitrianskeho týmu. Teraz sa akurát hľadá vynik. Vidíme, že realizačný tím sa posilnil o trénera juniorov Viliama Čacha, ktorý mimochodom takisto hrával tu v Nitre pred časom. Áno, tu máme možnosť vidieť ten opakovaný záber a už vidíme, že Tomáš Starosta komunikuje s rozhodcom a vidíme, že tie dve minúty sú udelené správne, lebo tá hokejka bola naozaj vysoko. Prvá presilová hra v dnešnom zápase je teda na strane Nitry. Šimon Nemec udržal puk v útočnom pásme futbalovým spôsobom. Teraz oni bojujú Mučka s Balážom. Kupček. Teraz
strela zblokovaná, Holešinský. Nemcová strela. A opäť sa bude vylučovať. Tentokrát to vyzerá na Tomáša Hrnku. Obrazenie. Správne si povedal, ale myslím, že absolútne zbytočný faul, pretože Nitra mala možnosť hrať presilovú hru. Tomáš Hrnka už nemal možnosť ten puk zasiahnuť a bolo to také nedovolené bránenie. Tuto máme možnosť vidieť zbytočný faul, podrazenie počas presilovky. Takže toto sme spomínali, že pokiaľ Nitra bude chcieť byť úspešná, tak budú musieť hrať hlavne disciplinovanie, pretože v tých posledných zápasoch, ktoré nezvládli, tak práve slovo disciplína si myslím, že rozhodla o tom, že Nitra tie dva zápasy posledné nezvládla. Presilovka Nitry trvala 23 sekúnd, ale nie preto, že by dokázala skórovať, ale preto, že síly na hracej ploche sú vyrovnané 4 proti 4. Kudla pri puku a Trenčanom sa teraz nepodarilo udržať puk dlhšie na hokejkách. Nitrania im ho však vrátili. Teraz musel takýmto spôsobom riešiť situáciu Tibor. Smerom na vlastného golmana ho vytlačili Nitrania. 4 minúty a 20 sekúnd zostáva do konca prvej tretiny. Ivan Švarný je pri puku, Vili Raskop. Tvrdoň. Individuálne vošiel do pásma, ale potom ho odzbrojili Trenčania od puku a tak sa otvára priestor Bezúchovi. O'Connor chcel ešte rýchlo rozohrať, ale už sa pískal. A videli sme takú menšiu chybu. Zdaním Mareka Tvrdoňa, kedy stratil puk na útočnej modrej a z toho naozaj rozia také protiútoky, ako sme mali možnosť vidieť. Teraz Juraj Bezúch je veľmi dobrý korčuliar, získal rýchlosť, ale netrúfal si obísť Ivana Švarného a práve preto volil strelu, s ktorou Medov Konor nemal žiadny problém. Ľuček vyhral vhadzovanie dopredu, môže ísť spoločne po prihrávke Pupaka Holešinského strela. Lemkyho nevydarená prihrávka, nakoniec sa to ale Trenčanom podarilo dobre zahrať aj s pomocou Nemčíka. Opäť Bezúch tentokrát na Kudlu. Sedem sekúnd zostáva do návratu Tomáša Starostu. A nasledovať bude krátka presilovka Trenčína. 20 sekúnd to má ešte Tomáš Hrnka. Balážová akcia. Oslabení. Ruku zabojoval Adam Sikora, ale nakoniec je tam zložený na zemi a trošku si na ňom doslova zajazdil Kudla. Myslím, že tam išlo o nedovolené bránie. Ako ste počuli od miestnej hlásateľky, už aj Tomáš Hrnka je na ľade. Ani jeden z tímov si nevypracoval gólovú šancu počas tých krátkých prasiloviek alebo hry 4 proti 4. 150 sekúnd je pred nami ešte v prvej tretine. Pavkovček na Krajča, za ním Rehuš, dostal puk. No, vidno, že oba týmy prehrali posledné dva zápasy a nechcú dostať gól ani jeden, ani druhý. Takže je to naozaj s minimálnym počtom otvorených gólových šancí vyložených. To bol teč, takže nie je to zakázané uvoľnenie. Rehuš má prácu pri mantinelli s Reskobom. Chovanov odpal cez Krajča. Reskob, Hrnka. Lúček prenechal Holešinskému, ktorý bol otočený tým lepším smerom. Do útoku Švárny. A Bounce to vytečoval na ochranu sieť. Ale tak, ako sme spomínali, naozaj tých šancí na oboch stranách není veľa. Ako šafranu sa hovorí, ale svedčí to o tom, že naozaj to, čo sme spomenuli, oba týmy není sú v ideálnom rozpoložení. Oba týmy prehrali posledné dva zápasy. Myslím, že tá taktika je nastavená jasne. Čakať na nejakú príležitosť vhodnú. Oba týmy si dobre strážia. Veľmi dobrý backchecking zo strany útočníkov, takže práve preto to je ten dôvod, prečo neprichádza k nejakomu priamému ohrozeniu bránky jednoho alebo druhého brankára.
Takže uvidíme, či bude jedno z mužstiev ešte úspešné do konca tretiny, ale zatiaľ to vyzerá tak, že po prvej tretine bude stav bez gólov 0-0. Je to taká šachová partia. Dukla Trenčín predvčerom nastúpila proti týmu, ktorý prišiel z karantény, tiež Košice, a teda tie sa rozbehli lepšie ako Nitra, ktorá prehrala so Spišskou Novou. Áno, je to nitriansky druhý zápas po tej vlastne karanténej dobe, kedy hráči nemôžu ani trénovať, je to veľmi nepríjemné potom sa dostať do toho zápasového rytmu, čiže treba aj túto skutočnosť brať do úvahy, že nitriansky hráči sa po tomto čase iba rozbiehajú. Navádzovaní Filip Bajtek, proti nemu Jozef Švec. To sú štvrté formácie, centri štvrtých formácií. Šimon Nemec udržal pásmo. Po otočke strela Drábeka. Za bránkou takisto bojuje s Justinom Lemkým. Signalizované, zakázané uvoľnenie aj odpískané. A dobre stredanie štvrtej formácie domáceho týmu. Dobré napadanie, získanie puku. Mišo Drábek takou skrytou strelou sa snažil ohroziť brankára Bena Bounsa, ale aj ten bol aj v tomto prípade pozorný. Ale toto je práve tá úloha štvrtej formácie, či na jednej, alebo na druhej strane. Jozef Švec znovu pripravený pred zrakom brankára Divojeviča na toto vhádzovanie. Bol úspešnejší ako Baláš. Môže to spredne taká, ale strelu zblokovali Nitrania. Rokupák nepustil ten puk na Meta O'Connora. To je už posledná minúta prvej časti hry. Varga sa odrazil od Priňona. Ešte Pupák. Aj táto strela bola zblokovaná. Posledná polminútka zostáva do sirény, ktorá ukončí prvú tretinu. To bol teč, ktorý len mal získať Nitre možnosť striedať. Aj sa tak stalo od Vargu. Tam si Dukla nerozumela pri rozohrávke. Puk sa dostal Samuel Buček, ale myslím si, že nejako náhle si chcel nahodiť puk o mantinol, tak myslím, že trafil do bočné plexisko. Ale vidíme, že hra zostáva v útočnom pásme 15 sekúnd do konca, takže Nitra urobí všetko preto, aby ohrozil ešte brankára trenčianskeho týmu. To bude veľmi dôležité, aby jedna alebo druhá strana vyhrala buly. To je Adam Rockwood versus Pavkovček. Osem sekúnd jedným očkom sledujeme časomer. Ešte Tvrdoň, ešte príde strela, ešte je tu jedna, možno od modrej Raskobak. Nevystrelí už to, domáci nestihnú. A veru vystrelil. No a bude sa telefonovať. Tak dal si povedať, uvidíme, netrúfnem si absolútne povedať, že či sa to uzná, možno skôr aj nie. V každom prípade my vám to oznámime, či už teraz, alebo no, keďže hráči neodchádzajú zatiaľ z ľadu, tak počkáme aj my. Určite, ale to, čo sme spomínali, veľmi dôležité v tomto okamžiku, keď je vhadzovanie v útočnom pásme, či jedna alebo druhá strana vyhrá buly. Nitra vyhrala buly, dostali sa k ohrozeniu, aj keď hráči trošku v tej strele váhali. Tu vidíme Ivana Švarného, ktorý ešte posúval na Viliho Raskoba, ale veľmi dobre postavený Adam Rakut pred bránou svojou hokejkou zmenil smer strely, ktorá skončila za chrbtom. Uvidíme, či to bude ešte v časovom limite prvej tretiny. To si myslím, že budú rozhodovať stotiny sekundy, čiže práve preto rozhodcovia odišli na box časomiery a myslím si, že bude tu komunikovať tento gól s videorozhodcom a Vladimírom Končekom. No, uvidíme. Pre Nitru samozrejme by to bolo veľmi dobre končiť tretinu s gólom. Na druhej strane Dukla, toto sú vždy nepríjemné momenty, keď v posledných sekundách už Slovinka svoje gól, takže to by bolo pre Duklu Trenčín veľmi nepríjemné. Tak na kocke nad ľadovou plochou už svietia len samé nuly, aj v kolónke gólov, aj v kolónke času. Ale oba týmy samozrejme s napätím čakajú na verdikt hlavného rozhodcu.
ktorý stále telefonuje. Vidíme tam dobré nálade Mareka Tvrdoňa. Samozrejme, ešte lepšej by bol, ak by tento gól bol uznaný, oznámi nám to tento muž. Ale videli sme aj pri strele Vilio Raskoba, sme videli dvoch hráčov Nitry, ktorí clonili. Toto je práve ten moment, ktorý potrebujete mať takýchto hráčov v týme, ktorí chodia do bránkoviska, kde ten hokej síce bolí, ale videli sme, Tomáš Starosta možno trošku podcenil tú situáciu, zostal od brány, nezostal pri Adamovi Rakvudovi, nezostal stáť. Tým pádom Adam mal možnosť zmeniť smer. No samozrejme, že góly potrebuje strieľať aj Dukla Trenčín, pretože napriek tomu, že odohrala o dva zápasy menej ako Nitra, tak zverenci v súčasnosti tohto tria nastrieľali o 20 gólov menej. Takže je to markantný rozdiel. Áno, vidíme to aj v produktivite celkovej. Myslím si, že v rámci tých nitrianských útokov máme naozaj obrovskú silu útočnú. Počiarkuje aj to, že veľa hráčov z Nitry je aktuálne v reprezentačnom týme Craiga Ramseyho, či je to Adrian Holešinský, či je to Samuel Buček. Videli sme aj v nominácii Robo Varga momentálne, takže naozaj ten útočný potenciál v Nitre je a práve preto aj tých veľa nastrelených gólov Nitry. Možno by sme videli na kocke aj nejaký opakovaný záver, ale teda keď sa hrá bez divákov, tak tá vrchná časť obrazovky kocky sa nezasvietila, takže nevieme ani mi povedať družstvám, ktoré sa na nás z lavičiek obracajú, že my tu máme monitory, nech povieme, ale veru, ten časový údaj presne na desatinky sekundy k dispozícii nemáme ani my, takže pozrieme sa to rovnako od rozhodcu ako všetci, ktorí sú stále v napätí. Svorne trojica na strane Trenčína hypnotizuje rozhodcu a čaká na tento verdikt. Takže tam bude veľmi dôležitý pohľad z vrchu nad bránou trenčianskeho týmu, kedy ten puk preťal čiaru, presne tak. A to musí vás zosynchronizovať s časom a práve preto to trošku dlhšie trvá. V poslednom vzájomnom stretnutí sa prvá tretina nezaobišla bez gólov. Spomínaného 24. októbra otvoril skóre už v prvej tretine v 10. minúte Pavkovček v presilovej hre po asistenciách Tibora Mikisku. No a v druhej potom vyrovnali Nitrania zásluhou Filipa Bajteka. A aj keď do šatni sa opäť šlo pri náskoku Trenčína, pretože skóroval aj Kudla, za Nitru potom vyrovnával Filip Krivošík, ktorý to má bohužiaľ na dlho to svoje zranenie, takže ten teraz Nitre nepomôže. Uvidíme, kto dostatočne držal palce a v koho prospech bude tento verdikt. Gól neplatí. Trenčania si vydýchli a Nitra sa musí snažiť znova, aby dosiahla gól, ale pamätám si, že v nedávnej minulosti takto Nitrania dostali gól na Slovane, ktorý nakoniec uznaný nebol, takže teraz toto šťastičko a Nitrania tým pádom vyhrali zápas, teraz to šťastičko je na strane súpera a my sa vám ohlasíme aj s nejakým rozhovorom v prestávkovom štúdiu. Jednu minútu by sa malo začať vhadzovaním. Celá druhá tretina stretnutia medzi Nitrou a Trenčínom. Duel 22. kola Typos Extraligy, ktorý je absolútne výsledkovo otvorený. Skóre je bezgólové. Jeden gól sme videli dosiahnutý tesne po
ukončení hracieho času prvej tretiny a tak o to pokojnejší môže byť Branko Radivojevič so svojimi asistentmi. Pozrieme sa ešte raz na tú situáciu, ktorá priniesla najviac vzruchu na nitrianskom prázdnom zimnom štadióne. Bol to puk, ktorý preťal bránku Brankovi čiaru súpera, ale tesne po čase. Nemec. Olešinský zvládol to ešte pre Mezeja. Tak poriadne vykorčulovali z ostra Trenčania na druhú tretinu a aj keď pri puku sú domáci, tak Trenčín sa v pásme súpera vehementne snažil získať puk. Nahodenie Holešinského dostihol Nemec. Zase sú tu skauti, pred ktorými sa môže ukázať. Odpískaných príliš veľa hráčov na ľadovej ploche, to striedanie Trenčína asi nebolo celkom v súlade s pravidlami, ako postrehol rozhodca. Áno, ale videli sme tam dobré riešenie Adriana Holešinského, ktorý videl Šimona Nemca za obranou Trenčína. Snažil sa o taký hybrid, čo mu vyšlo. Šimon Nemec sa ešte snažil ku zakončeniu prísť, ale brankár bol pozorný a tu vidíme tých šiestich hráčov, ktorí boli na ľade. Vždy toto je nepríjemná situácia pre trénerov, pretože naozaj v úvode tretiny, pokiaľ idete do oslabovania, tak je to vždy nepríjemné. Vieme dobre, že Nitra má dobre presilové hry, uvidíme, akým spôsobom si poradia s touto. S tou prvou nenaložila ideálne, pretože tam prišiel faul nitrianského útočníka Tomáša Hrnku a tak po 23 sekundách bolo po presilovke. Uvidíme, či teraz Nitra skúsi niečo efektívnejšie. Tvrdone na Raskoba. Raskob si musí dať pozor, pretože pred malou chvíľou ho Hudec dostal do problémov. Spoluhráči mu však pomohli. Hudec odkorčuloval na hráčsku lavicu. Nabehol tam Rehuš s krajčom. Varga. Tu bude Tvrdoň. Vzadu myslím Bajtek. Ocitol sa na ľadovej ploche, hrá sa ďalej. Raskob si prišiel po puk. Nitrania sú už v útočnom pásme. Petici. Rockwood na Raskoba, ten na Tvrdoňa, opäť Rockwood. Pekná zadovka. Raskob netrafil bránku. Dobrý signál Corgoňov a ešte 60 sekúnd oslabenia je pred Trenčanmi. Ale táto prihrávka už Marekovi Tvrdoňovi nevyšla. Je tu práve že príležitosť pre Trenčín, veľká šanca, tak to bolo ramenom, čo vytesnil O'Connor strelu Hudeca. Veľa nechýbalo, aby Nitra v presilovke išla do manka. Holešinský tvrdo narazený na mantinel, ťažko sa mu zdvíha z ľadu. Pomaličky dokorčuloval na hráčsku lavicu a Nitrania to skúsia teda aj bez neho. Posledných 10 sekúnd, no táto druhá minúta nitrianskej presilovky už nie je taká nebezpečná ako úvodných 60 sekúnd. Práve že Nitra je aj rada, že neinkasovala. V tejto chvíli je naspäť na ľadovej ploche Mikiska, ktorý si odpíkal tímový trest. A zatiaľ, čo Ben Bounce pokryl puk, my jedným očkom sledujeme, čo sa deje na hráčskej lavici Nitry a tam to nie je príjemný pohľad pri narovnávaní ramena presne na konci, takže ťažko cez spleť tiel. Tuto uvidíme, aj keď sa režia pokúsila pekne nájsť tú situáciu. Ešte raz šanca Trenčína, v ktorej bol Hudec a Matt O'Connor ľavým ramenom. No, urobil dobrú prácu, teraz treba urobiť dobrú prácu aj s ramenom Adriana Holešinského, ktorý
nevyzerá úplne komfortne. Tu ho vidíme bez prílby. To som chcel povedať, pretože pri pohľade na striedačku, tak Adrian tie grimesy, ktoré dáva, tak myslím si, že nebude to rameno v poriadku. Narazil naozaj nepríjemne s ramenom na mantinel. Boda k tripuku. No, určite by Adrian Hološinský nielen vzhľadom k tomuto zápasu a k nitrianskému tímu potreboval to svoje rameno mať v poriadku, pretože má dobrú sezónu aj z pohľadu reprezentácie. Tak verme, že to tak bude. A venujme sa tomu, čo sa teda deje na ľadovej ploche. Rehuš nahodil puk, je tam strkanica s Bajtekom pred trenčianskou striedačkou. Už sa to skladilo a dopredu môže ísť Mučka. Brábek mu korčuloval na osi. Nitriania si dali pozor, keď chcel zakombinovať bez úch s Tiborom. Aj teraz Tibor odzbrojený Adamom Rokúdom. No a Adrian Hološinský je v šatne. Marek Tvrdoň medzi tým ohrozil Bena Bounca. Ľahká práca pre britského golmana v službách Dukly. Ale vidíme stále bojovný zápas. Naozaj tých šancí je minimálne. Vidíme tu šancu Mareka Tvrdoňa, ktorou si Bad Bounce veľmi dobre poradil. Ale naozaj sú to skôr také strely z tých stredných vzdialeností. Žiadna taká vyložená šanca, ktorú by si nejak jedno alebo druhé mužstvo vedelo pomôcť. Naozaj obe obrany fungujú výborne. A to, čo si spomínal, tá strata Adriana Hološinského bola pre nitriansky tým veľmi, veľmi veľká. Ako sme spomínali v úvode tohto prenosu, Filip Krivošík chýba kvôli vážnejšiemu zraneniu. Pozor, teraz si musí dať Miro Pupák. Mikisková šanca, Mikiska. Nedostal sa do zakončenia. Ani nebol faulovaný, ale je tu otvárací gól, ktorý zaznamenal Aaron Beriša. Bol správny čas na správnom mieste. Ten puk sa tam odrazil a pomedzi betóny Meta O'Connora Dukla Trenčín strieľa úvodný gól. Tak toto je jeden zlý moment Nitry za druhým. Tak naozaj smolný moment, pretože Miro Pupák mal možnosť získať puk v zrednom pásme. Ten puk mu vypadol, k puku sa dostal práve Mikiska, ktorý možno, že preváhal tú možnosť zakončenia, ale na druhej strane možno urobil dobre, pretože našiel pred bránou Arona Berišu, ktorý už nemal možnosť, alebo nemal problém skorovať medzi nohy Meta O'Connora, ktorý bol na lade, skôr si všímal Mikisku za bránou a Trenčín sa raduje z prvého gólu. Bol to Jozef Baláš, kto stál pri Berišovi a myslím si, že trošičku podcenil situáciu, pretože zostal stáť pred Metom O'Connorom, zatiaľ čo Beriša bol o krok pred, išiel smerom proti puku a oplatilo sa mu to. Áno, to je tá ochota, to čo som vravel, ochota ísť do toho predbrankového priestora, odkiaľ padajú góly, sú to momenty, ktoré málo ktorý útočník vie využiť takto, ale videli sme, Aaron Beriša mal odkrytý priestor, zakončil a otvára skôr zničenú stretu. Vidíme, aké bude toto striedanie po góle na jednej aj na druhej strane. Ale vidíme už na lade Ondreja Molnára, ktorý nastúpil na miesto zraneného Adriana Hološinského. Ďalší košík teda na nitrianskej strane. Švec sa prebíja za pukom. Toto už bolo, tak nakoniec nebolo v strednom pásme. Švec, ale práve Molnár vystihol tento puk a teraz bol Molnár tvrdo narazený na mantinel. Toto už bude posúdené ako faul, no ale veríme, že nitriansky mladík bude v poriadku. Tiež ľavá noha nevyzerá najzdravšie. Tak toto sú momenty, ktoré sú ťažké pre hokejistu, pretože pokiaľ nehráte prvú tretinu, nie ste v tom tempe. Bolo to Ondrove prvé stredanie, to znamená, ten organizmus je zachladený a pokiaľ príde k takému nejakému nešťastnému pádu, tak naozaj to môže byť nepríjemné zranenie. Tu máme možnosť vidieť, Ondro stratil puk a hneď sa na ňo nalúpil hráč trenčianskej Dukly. To bol Jožko Švec, ktorý ho nedovolným spôsobom fauloval. Uvidíme, či Ondro bude v poriadku. Verme, že áno. Odkrivkal
po jednej nohe na nitrianskú striedačku a Nitra teraz už by potrebovala v presilovke byť úspešná, efektívna, pretože tentokrát už prehráva. Tvrdoň nakoniec zachytil pásmo. To bude starosta prvý prípuku, ale nevyhodil a tak tam dosvišťal Bajtek. Rokút. Raskop na Rokúda. Táto prihrávka mala smerovať na Tvrdoňa, ale dobrá práca brániaceho kvarteta. A myslím, že to bol konkrétne Krajč. Varga. Rokút. Raskop. Neviem, či nezasvišťala ľava žrtka bouncovej bránky náhodou. Nezacinkala. Rockwoodová obrovská šanca, odkrytá bránka pred ním. Bounce iba v páde do toho strkal hokejku, ale toto si Rockwood poriadne vyčítal, pretože toto bola najväčšia nitrianska šanca. Raskop. Raskop to skúšal, ale zatiaľ betóny bounce sú nedobytné. To už nebola dobrá prihrávka Raskoba. Práve že Krajč sa mohol dostať do šance. Aspoň získavať cenné sekundičky. A navyše ešte aj faul. Tak Nitra druhýkrát v tomto zápase pri vlastnej presilovke faulovala. A Raskob pôjde na trestnú lavicu za podrazeň. Tak Nitra tu prvú časť presilovej hry zahrala veľmi dobre. Boli tam šance práve Raskoba, ktorý opečiatkoval žrtku. Zároveň Adam Rakut mal asi najväčšiu šancu, kedy ho našiel Marek Tvrdoň. Mal možnosť dávať do odkrytej časti brány, netrafil ten puk ideálne a toto je práve ten faul, ktorý spôsobil Raskop. Naozaj spomínali sme tu slovo disciplína aj dneska. Si myslím, že prišli dva zbytočné fauly, kedy Nitra mohla hrať presilovú hru, ale stal hráčov na ľadovej ploche sa vyrovnáva už druhýkrát v dnešnom zápase, takže znova opakujem, že na toto si Nitra bude musieť dávať pozor, pokiaľ chce byť v dnešnom zápase úspešná. Na 24 sekúnd by mal byť teda počet hráčov na oboch stranách vyrovnaný, 4 proti 4. Sikora tam s Bajtekom prešli do stredného pásma, ale tu sú Trenčania. Bezúchová snaha za bránkou. Sikora. Vládol to individuálne, ale potom prišli k puku vojaci a toto bola obrovská príležitosť. Bezúcha, ktorý pred bránkou už nemal rýchlosť. A Matthew O'Connor bol úspešnejší v ich mikrosúboji. Ešte Valachu držal puk. Teraz trošku rozhod sa pristavil pri mantinelli, ale Trenčania sú stále v držaní puku. Ešte jednu minútu majú k dispozícii. Obetavý zákrok Adama Sikoru. Teraz nastrelený kapitán Mezej. A opäť dobre tentokrát Bajte. Tvrdý zákrok Braňa Mezeja, ktorým sa snaží dostať puk von z vlastného pásma. Táto strela už prešla na meta O'Connora. Je autorom opäť Aaron Beriša, ktorý si dnes pripísal druhý gól v 9. zápase v tejto sezóne, nazbieral tretí bod. A tu sme mali možnosť vidieť, že toto určite bol faul, po ktorom vznikla práve táto šanca do Dukly Trenčín. Ale vidíme, že Dukla hrá trošku jednoduchšie tie presilové hry, ako náhle majú možnosť zakončiť na bránu supera, tak to dávajú hneď. Neváhajú, to je práve ten rozdiel, ktorým sa prezentuje Nitra. V útočnom pásme pri presilovej hre trošku veľa kombinujú a naopak Dukla sa snaží o priame ohrozenie brankára Meta O'Connora. Tomáš Hrnka napomínaný pred opakovaným hadzovaním. Baláš. A opäť sa bude vylúčovať. Baláš bol prišpendlený na mantinel Berišom a myslím si, že je to posúdené ako nedovolené bránenie. Áno, ešte minulú sezónu sa toto nazývalo ako late hit.
hráč po dohrati, pokud by nemal byť dohratý. Tu vidíme, tu už bol dohratý ten kluk, takže zbytočný faul a dneska už to není late hit, ale nedovolené bránenie. Ale to je ten spôsob, akým Dukla musí bojovať. Snažia sa tí hráči dať do toho všetko, naozaj potrebujú vyhrať dnešný zápas, takže idú do tých súbojov na hrane. Tentokrát to rozhodcovia posúdili ako faul a uvidíme ďalšiu presilovú hru, respektívne až po 30 sekundách, kedy nitrianský hráč, je to myslím, Billy Reskop, sa vráti na hladovú plochu. Zatiaľ na vhádzovaní Tomáš Hrnka a proti nemu mal byť áno, Michista. Tak. Buček. Ešte stále Samuel Buček. Tvrdilo sa na ľadovej ploche, trošku sa tam ešte Chovan zauzlil s Hrnkom, ale to nebude ocenené faulom na žiadnej strane. Táto strela Tomáša Starostu ukončila stav a hru 4 proti 4. Nitra odštartovala svoju 86-sekundovú, 90-sekundovú presilovku. Aj toto bol zaujímavý puk, tvrdo, nepresne, Nemec. Dukla Trenčín má už štvrtého hráča v tomto zápase na trestnej lavici. Nitra stále presilovku nevyužila. Nemcová strela. Ešte Tvrdoň. Kuček. Pekne si tam zbiehal na opačnej strane Varga. Škoda, že nedostal krížnu prihrávku. Samozrejme z nitrianskej strany škoda, ale teraz to bolo dobre pre Trenčín. Nitrianská presilovka pokračuje, ale táto Hrnková prihrávka našla iba Jozefa Šveca. Ten vyhodil o bezpečnej vzdialenosti a vystrieľa. 25 sekúnd zostáva Nitre na to, aby prvýkrát prekonala Bena Bounce v tomto zápase. Toto bola taká skôr možno menej nebezpečná strela od Filipa Bajtoka. A rozpomínali sme, že naozaj presilová hra je doteraz, alebo bolo tak, že Nitre sa v nich darilo, ale dneska vidíme, že sa trošku trápi, je taká tá psychická nepohoda v týme, tie posledné dva zápasy určite dali takú možno trošku takú rihu na ich výkon a budú sa musieť z toho trošku dostať. Vidíme, že zatiaľ nedali ani gól, ale treba na druhej strane pochváliť Dukli Trenčín, ktorí naozaj hrajú veľmi pozorne v obrane, veľmi dobre sa útočníci vracajú, aj v oslabení sa snažia byť aktívni, dohrávať súboje, takže zatiaľ si myslím, že zaslúžený stav. Rastlop musí si dať pozor na Krajča, ktorý je aktívny a takéto úsilie mu často prináša úspech. Varga. Bajtek za brankou. Do hry sa už vrátil aj Aaron Beriša, ktorý sa okamžite zapája do ofenzívy. Rastlop prišiel o hokejku. Teraz stráca nejaké sekundičky, kým si ju v rohu vyzdvihol. Varga môže ísť dopredu okamžite na opačnej strane. Hľadal Tvrdoňa, ale prihrávku mu neprepasíroval a tak už sú tam čerství hráči Nitry. A prihrávka na Rakúda. Bezuková strela nedoletela až na nitrianského gólmana. Bajtek nenašiel nikoho zo spoluhráčov. A opäť je tu príležitosť pre Trenčín. Po Tiborovej strele vyťahol Matthew O'Connor. Dobrý zápas. Ďalšia zlá prihrávka. Valaž ju vystihol. Ako keby sa vedel teraz Trenčín lepšie nadýchnuť po tom strelenom gole pri tom vedení 1-0. Je tá hra Trenčína odvážnejšia a nebezpečnejšia. Tentokrát si musel hokejku vyzdvihnúť nitriansky ďalší obranca Vitaloš pri puku, ale asi ju má zlomenú. Teraz šprintuje vystriedať. Nemec naskočil na ľadovú plochu. Medzi tým Sikora bojuje o puk spoločne s Balážom a s dvomi, tromi Trenčanmi. Buček. Ešte snaha, ešte šanca.
Nakoniec sa už Balážovi neodrazil puk na ďalšiu dorážku. Toto je Pavkovčeková snaha v rohu pozíska a súboj s nitrianským kapitánom, ktorý sa skončil v prospech hostujúceho hráča. Skontroloval som, či aj v dnešnom zápase Pavkovček nie je kapitán, pretože už v minulosti bol pri absencii Tomáša Starostu ten, ale dnes nechýba, takže má kapitánske C-čko na hrudi ten nitriansky kapitán, ale pôjde na trestnú lavicu, takže zatiaľ, čo sme viac menej chválili disciplínu v poprvej tretine, kde to bolo len po jednom treste, tak teraz už vidíme 7. vylúčeného hráča. A tu sme mali možnosť vidieť z opakovaného záberu, naozaj Braňo Mezej na chvíľočku stratil pus dohľadu, pomohol si trošku takým spôsobom, že pridržal trenčianskeho hráča, tá hokejka bola naozaj vysoká, ja si myslím, že správne udelené 2 minuty. A znova len prizvukujem, že pokiaľ Nitra chce byť úspešná, tak to sa budú musieť vyvarovať hráči. Ale vidíme, tie šance sú na jednej, na druhej strane. Dukle pomohol ten gól, sú trošku aktívnejší. Snažia sa jednoducho hrať naozaj a veľmi dobre bránia stredné pásmo a Nitra má veľký problém dostať sa do útočného pásma. Starosta. Balach na Krajča. Tu už Balach pre Šarného. Tomáš Starosta dostihol. Ešte Balach bojuje proti nemu Hrnka. Nakoniec zostali Trenčania pri puku v útočnom pásme s pohodlnými 83 sekundami k dobru. Bezúk z prvej. Dobre to mieril k vzdialenejšej žrtke, ale jeho puk mieril tesne vedľa. Bezúk vyzdvihol puk. Filip Bajtek s Adamom Sikorom napádali rozohrávku Dukli Trenčín a teraz príležitosť pre Nitru opäť vyhodiť. Pupak to ešte neurobil. Sikora a Bajtek to len tečoval. Mikiska. Ťažký puk, ale zvládol to Honzek. Vitaloš proti nemu. Už Beriša. 33 sekúnd zostáva do návratu nitrianskeho kapitána Mikiska pri puku. Kudla mu ho opäť vrátil. Dobrý defenzívny zákrok Vitaloša. Ešte Mikiska. Spoza bránky Pavkovček. Kudla. Beriša si pýta puk, ale Mikiskovi ušiel. Posledné 2 sekundy do návratu Branislava Mezeja. V tejto chvíli je na ľadovej ploche. Ešte Švec získal puk. Mezej. Jeho backhand zachytil Beták. Teraz Miro Pupák. Je to obranca, takže nešiel tak oduševnene individuálne do útoku. Miro to spravil veľmi dobre, lebo videl, že celá tá peťka potrebuje prestriedať, takže radšej puk podržal. Nitrania to stihli, to vystriedanie, a tak už dopredu môže ísť Varga spoločne s Tvrdoňom. Bola to strela, ale smerujúca presne do stredu bránky. Nitrania sa natlačili teraz za slovo Rockwooda do bránkoviska súpera, ale ani z tohto nebol gol. Ešte šanca. Varga mal dobrú príležitosť. Pochválime Bena Bounca. A opäť sa píska a opäť sa iskri. Tentokrát Nemčík a Ivan Švárny. Poviem jednu vetičku.
Ešte stále si to vysvetľujú už z trestnej lavice Ivan Švárny a Martin Nemčík cestou na trestnú lavicu. Martin Nemčík ukazoval nitrianskému hráčovi, že simuloval faul. Áno, aj rozhodcovia to tak posúdili. Ivanovi Švárnemu dali trest za predstrieľanie pádu, zároveň Nemčíkovi za podrazenie. Nerozumiem týmto rozhodnutiam, pretože pokiaľ je raz faul, tak by to nemalo byť predstrieľanie pádu, ale tu vidíme ostrú výmenu medzi týmito dvoma hráčmi, ktorí si nič nedarovali. Ale vidno, že tie emócie sú a patria k hokeju, hlavne v takýchto zápasoch, ktoré sú vyrovnané. A to máme možnosť vidieť v dnešnom stretnutí a vidíme, že oba dva týmy tie body potrebujú, takže ja si myslím, že toto dnešnému stretnutiu absolútne patrí. Ani sa Tomáš Hrnka snažil prebúrať pred Bena Bounca, ale bol tam odzbrojený. Trenčania v prečíslení, traja proti dvom. Táto strela chovaná bola nepresná. Po ďalšej chovanovej strele musel Matt O'Connor zasiahnuť. Otiska. Tibor. Šimon Nemec. Mezejová rozohrávka. Nemec. A už sú tu Trenčania. Nemec potom vložil hokejku do strely trenčianského hráča Kudlu. Ale vidíme, že domáci tým sa naozaj trápi. Dukla Trenčín veľmi dobre bráni stredné pásmo a hráči Nitry ako keby trošku strácali nohy, rýchlosť, ale je to spôsobené tým, čo sme spomínali, boli v tom výpadku v tom tréningovom a naozaj potom nabehnúť do toho zápasového rytmu je veľmi ťažké a vidíme, že domáci tým má s tým problém. Baláš. V tejto tretine sa strely na bránu zvýšili na jednej aj na druhej strane. Honzek. Baláš. Zatiaľ teda tá zvýšená početnosť strelby priniesla iba jeden jediný gól. Ktorý to znamenal Aron Beriša v 25. minúte. Honzek takmer vyplačený na nitrianskú striedačku. Bodák bol dôrazný. Tvrdoň pri puku. Vitáloš. Nepríjemná strela, ktorá nakoniec nesmerovala do bránky. Raskop. Tvrdoň. Tvrdoň chcel individuálne pomedzi dvojicu a teraz môže byť rád, že Balak nemal dostatočnú rýchlosť. Obaja, aj Švárny a aj Nemčík, obaja obrancovia sú už na lade. Nemčík vystriedal, Švárny pri puku. Avizované zakázané uvoľnenie odpískané. A znova vidíme, že naozaj nitrianskí hráči majú problém prejsť cez stredné pásmo. Vidíme veľa nepresností v rozohrávkach. Takže toto budú musieť chalani zlepšiť, pokiaľ chcú byť úspešní v dnešnom zápase. Ale na druhej strane znova pochvala pre hráčov Dukly Trenčín, vedia presne, myslím si, že tie pokyny taktické prišli jasné, hrať veľmi dobre v obrane, počkať na nejakú príležitosť. Dukla tú šancu, ktorú dostala, využila, preto je skôr 0-1. Várny sa snažil rýchlo nájsť Rakúda, aj sa mu to podarilo. Kupák. Ten bounce mal zakrytý výhľad, ale puk nemieril na bránku. Ani po tejto strele Vitáloša. Nie je nitrianska striedačka radosnejšia. Vajtek hľadal spoluhráčov na osi koziska. Drábek. Opäť je
tam Krajč a sú tam traja nitrania najbližšie k puku Bajtek. Minúta 10 sekúnd zostáva do konca druhej tretiny. Kupák a bounce Rašek pridržal puk. Trošku sa zaiskrilo, ale rozhodcovia to rýchlo vyriešili. Tak skôr si myslím, že hráči si uvedomili, že nemôžu ísť do nejakej výmeny, pretože naozaj dneska vidíme, že tých gólov padá málo a práve presilové hry, respektíve oslabovky, môžu rozhodnúť dnešný zápas, takže ja si myslím, že tak rýchlo, ako do tých súbojov nakorčilovali. Vidíme tú strelu Mira Pupáka, kedy Ben Bounce bol pozorný. Tu vidíme, ako rýchlo tí hráči prišli ku sebe, ale viac menej bolo to len také priateľské podržanie. Ale tým, že domáci obrancovia zišli do rohu, to znamená za tie vrcholy kruhov, tak tým pádom sa vhadzuje vonku v strednom pásme. Franka versus Švec. Mezej. Sa ocitol na nitrianskej hráčskej lavici. Áno, to bol Tomáš Starosta, ktorý vedel, že je minúta do konca stretnutia, takže každý puk sa snažia hrať do stredného pásma, aby Nitra si nevypracovala nejakú šancu na zrovnanie skóre. Práve preto volil Tomáš Starosta puk po mantinel, respektíve po plexiskle, ktorý skončil na domácej striedačke. Opäť Hrnka versus Švec. Hrá sa posledná minúta druhej tretiny, ktorej sa už neobjavoval v nitrianskom drese Adrian Holešinský a to určite nie je dobrá správa. Nemec. Mezej. Opäť má hlavný rozhodca zdvihnutú pravicu. Tentokrát tam je s bolavou grimasou na vlastnej stredačke Tomáš Hrnka. Asi tam pôjde o nejakú hokejku v tvári. Určite, lebo vidíme, že rozhodca prišiel za Tomášom Hrnkom skontrolovať jeho tvár, či je tam krv alebo nie. Ale pravdepodobne pôjde iba o 2 minúty. Máme možnosť vidieť ten zákrok. Tak nebola to hokejka, ale bolo to narazenie na mantinel. A Tomáš Hrnka sa tvárou vlastne narazil o plexisko. Na trestnej lavici je už Martin Nemčík. Vlastne po dvoch minútach sa na ňu vrátil. Potom ako bol vylúčený spoločne so Švárdom. Ak Nitra nevyužije v záverečných 20 sekundách presilovku, tak vykorčuluje do tretej tretiny s takouto početnou prevahou. Nestáva sa bežne, že by Nitrania za 40 minút nestrelili gól Rakút, ale dnes naozaj Dukla nedáva Nitre veľa príležitostí skórovať. Nestalo sa tak ani pri tejto strele Mareka Tvrdoňa, takže oba týmy odchádzajú do šatní za stavu 0-1. Jediný gól strelil v 25. minúte Aaron Beriša.
O 67 sekúnd sa začne tretia tretina. Corgoni ju začnú s jednogólovým mankom, ale s 90-sekundovou možnosťou presilovej hry. Tak toto už je naozaj čas, keď by Nitra potrebovala streliť gól. Martin Nemčík si sadá na trestnú lavicu. Ak Nitra nechce dohrávať zápas nervózne, vlastne už proti Spišskej Novej Vsi, tak Nitrania chytali zajaca za chvost, tak povediac, a v poslednej minúte Samobuček pečatil po 60 minútach nerozhodný výsledok. Nerozhodlo sa potom ani v predĺžení a napokon až v 10. sérii nájazdov, keď práve Samobuček nepremenil. Ale ak to dnes Nitrania nechcú dohnať do takéhoto štádia, aj podľa slov trénera Stavianu pred zápasom, že by bol rád, ak by to bolo zrkadlovo, to znamená Nitra dnes vyhrala, tak už je čas skórovať. Áno, presne si to povedal, ale my sme to už spomínali. Nitra bude musieť zjednodušiť tú presilovú hru. Naozaj majú 20 minút. Ideálna príležitosť teraz hneď v úvode tretej tretiny zrovnať skóre, ale budú sa musieť naozaj hráči Nitry viac tlačiť do brány, zjednodušiť viac strelby a najmä chodiť do toho predbránkového priestoru, odkiaľ góly padajú. Toto dôležité vhadzovanie však vyhrala Dukla. Z hĺbky vlastného pásma Willy Raskop rozohráva, ale s problémami. Varga. Vrdoň. Znova dobrá práca, tentokrát Kudlu. A Puk je na ochrannej sieti. A videli sme, že Nitra naozaj má problém dostať sa do útočného pásma. Trošku ten prechod modrou čiarou bol na hrane. Trenčianskí hráči tam avizovali postavenie mimo hry, ale nakoniec Nitra ten tlak ustála. Prišlo tam zo pár krátkych prihrávok, ale pri tom preniesení hry videli sme tú aktívnu hru Trenčina, kedy naozaj domácemu týmu nedávajú priestor na nejakú kombináciu. A keď tam potom došlo aj v strelbe, ale dobrá hokejka ten puk vytlačila na ochranu sieť. Vodák. Pritupnutie pred bránku. Tam sa nedostal nikto z nitrianských hráčov do zakončenia, ani teda mienený Baláš. Ten teraz doviezol puk do útočného pásma a s krajčom bojuje pri Mantinevi. Ešte 20 sekúnd nitrianskej presilovky. Takýto zaseknutý puk Dukle vyhovuje. Tu určite očakával Samobuček niekoho zo spoluhráčov. Posledných 5 sekúnd ešte môže stihnúť prísť jedna strela a Buček bol posledný, kto sa prebrankol do kolkuku. Nemčík sa už zapája do defenzívnej činnosti. Ešte má puk Nemec. Tak Nitre nevyšla ani táto presilová hra. Ešte je tu zadovka pred bránku. Bol tam teč a teraz pozor na šikovného Honzeka, ktorého backend opäť preveril aj meta O'Connora. Pozrite sa, znova šanca Trenčína. Veľká chyba Nitry, ešte trvá nebezpečenstvo. Traja hráči si mohli vyskúšať ohroziť meta O'Connora. Na túto situáciu sa určite v prerušení pozrieme. Ale to bol presný opak ako to, čo domáci potrebujú. Trenčinu to mohlo vliať ešte viac pokoja na hokejky. A kapitán Nitry sa teraz pokĺzol. Švárny. Opäť Ivan Švárny. Ale prihrávka na Tvrdoňa bola čitateľná a dostatok času mali Trenčania, aby ju prerušili. Pri Mantinelli súboj Pupáka s Bezúkom. Nemčík. Kudla. Švec.
Kubák na Švárneho. Trianskí obrancovia vystriedali. Už tam naskočil Vitalož, ktorý udržal pásmo. Môže ísť dopredu Beták spoločne s Udecom. Udec pred brankou mal Betáka, ale nie možnosť prihrať mu. Raskop. Vitalož. Baláš pribrzdený, Vitalož pri puku. Dobrá práca Baláža za bránkou, ale s pukom na hokejke Hrnka. Raskop sa zapojil a tu už Rehuš. Korčuluje mu Pavkovček, zvyšná trojica odkorčulovala striedať. Hrnka a Vitalož. Vystaví puk za nitrianskou bránkou. Už to náš starosta. Jeho vniknutie do pásma, šanca. Ešte tam bol Krajč, ktorý vyhľadáva takéto situácie. Beriša si tiež musí dať pozor na chybičku. Jeho gól je zatiaľ víťazný. Druhý nepridal. Ale vidíme, že tá presilová hra, ktorá mala pomôcť domácemu týmu, absolútne nevyšla. To, čo sme spomínali, že musia hrať jednoducho a trefať bránu, tam nebola ani jedna strela. Naopak, Trenčín po tom priebehu tých ďalších minút vyprodukoval šance. Tieto hlavne po tých goloch smrdeli. Hlavne to sama Honzeka zakončenia, tu sme mali možnosť vidieť, pokiaľ by ten puk trafil, tak mohlo dojsť k gólu, tu mal následne dorážku, takže naozaj videli sme dobré stredanie mladého útočníka. Medzi tým Mikiska stihol vystreliť. To bol ten moment, ku ktorému sme sa vrátili ako zatiaľ najzaujímavejšiemu v tretej časti hry. Hádzovanie sa zopakuje po tejto strele, ktorej autorom bol Tibor. Ale vidíme, že tie útoky už na domácom alebo na domácej striedačke sú trošku poprehadzované. Vidíme Filipa Bajteka s Adamom Sikorom a s Michalom Brábekom. Myslím si, už domáci trenér vsadil na kartu jednu. Zredukoval na tri útoky a myslím si, že chce trošku, aby tá hra nabrala väčšie tempo. Švárny, Bodák. Adam Sikora dostal puk do pásma a ho tam udržal. Ale tu sú Trenčania. Tibor, jeho sťahovačka. Nitrania si pomohli. Bajtek. Pomohol Dodákovi. Adam Sikora musel vykorčulovať z pásma, aby Hrnka so Švárnym mohli vniknúť. Lemky. A tu sú znova Trenčania. Tibor bol chvíľu pri puku. Na opačnej strane Švárny, takto si to tečoval do pásma Baláš, ktorý má rýchlosť. Bol rýchlejší ako Kriňo. Už Mikiska. Honzek. Honzek takisto v prípade potreby je k dispozícii trénerovi Tomešovi. Ak by niekto zo zostavy vypadol pre majstrovstva sveta do 20 rokov. A je prerušená v strednom pásme. Tak uvidíme, naozaj Nitra sa zatiaľ trápi, je to vidno aj v úvode tretie tretiny. Trenčín hra presne to, čo si podľa mňa na začiatku tréneri stanovili, to znamená, hrajú veľmi dobre v obrane. Naozaj tých šancí neponúkajú veľa pre domáci tým a práve preto je skôr 0-1. Raskop s Rockwoodom za nitrianskou bránkou, teraz už Tvrdoň našliapnutý do protiútoku, spoločne s ním Pupák. Kovan. Raskop. Puk pre Tvrdoňa. Dopredu môžu ísť Trenčania, vo štvorici vykorčulovali. Pavkovček.
prihrávka rukou. Ale aj v tomto momente, alebo v tomto stredení sme mali možnosť vidieť, Marek Tvrdoň mohol voliť zakončenie, skôr volil prihrávku a to sú práve tie veci, ktoré sme spomínali. Pokiaľ Nitra chce vyrovnať alebo chce dať nejaký gól, tak budú sa musieť tlačiť viac do zakončenia, pretože naozaj za 7 minút, ktoré sú odohraté v tretej tretine, mať jednu strelu za stavu 0-1, tak to je naozaj málo. Spišská Nová Ves dnes zaskočila aj Banskú Bystricu, keď doma zvíťazila rozdielom triedy 6-2. Nováčik typo z extraligy zbiera skalpy súperov. A to len svedčí o tom, že naozaj to, čo sme spomínali pred zápasom, extraliga je túto sezónu naozaj vyrovnaná a vyhrať môže každý s každým, o čom sa každý tým už mal možnosť presvedčiť. No a keď sme už pri tej vyrovnanosti, tak svedčí o tom aj výsledok Liptovského Mikuláša, ktoré je asi najvyššie jeho víťazstvo v tejto sezóne, 6-0 nad Prešovom. Ale je to len dobré naozaj, pokiaľ je tá tabuľka vyrovnaná, tak sa má o čo hrať a vždy to má každé jedno kolo náboj. Najmenej gólov diváci videli zatiaľ práve tu v Nitre a v Bratislave. Ale v Nitre máme pred sebou ešte takmer 4 hodinku čistého času, takže tá ešte môže všeličo priniesť. Napríklad aj takúto chybu, ktorú mohol využiť Pavkovček spoločne s Rehušom alebo Krajčom. Krajč sa teraz pozrel na rozhodcu a včas si všimol, že nemôže hrať. Valach. Justin Lemke. Valach mu tu vrátil. Šimon Nemec už naskakoval na hradskú lavicu, ale nakoniec mu zakričali spoluhráči, aby ešte zostal, pretože Trenčín predviedol rýchly prechod do útoku. Valach. Tibor. Pritúkol si s Bezúchom, jeho strela mu nevyšla. Valach. Aj si ju dokorčuloval. Nemec. Jeho rozohrávka a teraz už skutočne odchádza striedať. Buček individuálne. Nakoniec cez tú trojicu hráčov súpera neprešiel s pukom. Tibor. Švárny. Vitaloš. Baláš. Švárneho. Nahodenie. Rathbud korčuluje za pukom. Aj Tomáš Starosta. Honzek spoločne s Mikiskom už v útoku, už je tam aj Beriša. Raku. Tvrdoň. Varga tečoval v pásme. Marek Tvrdoň. Svapoklzol. Bodák naskočil na ľadovú plochu. Hneď je pri puku. Tvrdoňovi toto sklepnutie úplne nevyšlo. Teraz si musia Nitrania dať pozor, pretože Kudla je pri puku osamotený. Tam sa na chvíľočku otvoril priestor pre hráčov Dukly. Nitra nestrelila gól 50 minút. A teraz bude mať príležitosť v presilovej hre, pretože Kudla sa dopustil faulu podrazenia. Nitra bude mať ďalšiu presilovú hru a tu teda znova ešte raz pripomenieme, že keď majú v špeciálnom týme zverenci Antonína Stavianiu, Adriana Holešinského, Filipa Krivošíka, tak je to jedna pätina, ktorá vypadla, dôležitý komponent. Určite áno, súhlasím, spomínali sme to, ale stále sú tam hráči, ktorí sú súčasťou tých presilových formácií. Vidíme Tomáša Hrnku, Sama Bučeka, Baláža. Takže ja si myslím, takisto aj Šimon Nemec je dôležitý súčasť presilovej hry, takže uvidíme, ako
Táto presilovka vyjde v podaní domáceho týmu. Je to jedna z posledných šancí, ale budú musieť nitrianskí hráči niečo na presilovej hre dneska zmeniť, pretože zatiaľ im to dneska nefunguje. Tá do stredného pásma, ale tam korčuloval buď Buček, alebo ešte niektorý iný zo spoluhráčov, skôr možno Jozef Baláš. Ale to len počiarkuje to, čo sme spomínali, že naozaj Nitra má veľmi komplikovaný prechod do útočného pásma, na druhej strane Trenčín veľmi dobre bráni, nedáva nejaký priestor. Myslím si, že hráči Trenčína majú rýchlejšie nohy, sú aktívnejší, veľmi dobre korčulujú a práve týmto spôsobom znechučujú Nitre dnešný zápas. Podák. Proti nemu aktívny Krajč. A odpal aj od Kriňona. Nemec. Približne polovica tretej tretiny pri nitrianskej presilovke. Bodák. Ajteková nepresná strela, ktorú ani nedočiahol Samobuček, potom až Matthew O'Connor a tie sekundičky plynú. Plynú a stále je to ďaleko od ohrozenia Bena Bounsa. Teraz sa podarilo Nitre dostať do útoku aj s pukom na hokejke Tvrdoň. Dobrú prácu odviedol Raskop. Prepáčte, Rockwood. Tvrdoň. Raskop. Ďalšia strela, gól! Rockwood nakoniec dnes vyrovnáva to, čo sa mu nepodarilo pri teči na konci prvej tretiny. Tomu vyšlo v presilovke a Nitra 31 sekúnd pred návratom vylúčeného Kudlu. Vyrovnáva na 1-1. Dnes určite uvidíme minimálne ďalší jeden gól. A Adama Rakúda treba pochváliť. Tuto veľmi dobre vymyslel Marek Tvrdoň, posunul Kubna Raskuba, ktorý našiel voľného Adama Rakúda a ten naozaj peknou strelou vyrovnáva dnešné stretnutie, ale dneska je naozaj Adam Rakúd veľmi aktívny. Aj to, že v prvej tretine záver, kedy tečoval puk, už síce po odpískaní, ale dal gol, to sa možno zastreloval, teraz už sa naozaj nemýlil a pekným spôsobom prekonáva hostujúceho brankára Bena Bounsa. Naozaj neuveriteľných 50 minút dokázali Trenčania brániť produktívny nitriansky celok, ktorý teraz zlomil kúzlo superovho gólmana a určite padol aj nitrianskému realizačnému týmu obrovský kameň zo srdca, avšak ešte ťažká práca stále stojí pred jedným aj pred druhým týmom. Ťažko zase čakať, že by nejaký tým vyhrával Nitre na nulu alebo aj na akejkoľvek inej ľadovej ploche. Tak určite to domácemu týmu pomôže, lebo naozaj sa trápili, ale teraz práve Samo Honze, ktorého sme dneska viackrát spomínali, tak veľmi pekne tečoval puk, ale metu Konora zachránila hodná žutka. Tak teraz mala Nitra šťastie, pretože ešte kým sa len hlásil strelec z nitrianskeho gólu, mohol padnúť gól aj do siete domácich. Pripomenieme, že teda to šťastie mal Trenčín na konci prvej tretiny, keď gól uznaný nebol. Ale vidíme, že Trenčín ale mal veľmi dobré striedanie hneď po gole, aj keď sa hovorí, že pokiaľ dáte gól, tak vám trošku nabudí. Teraz to bol opak pravdou, Trenčín naozaj dobré striedanie a videli sme tú šancu Sama Honzeka, ktorý veľmi dobre zmenil dráhu strely puku a naozaj metal O'Connora zachránila aj Bažetka. 8 minút 32 sekúnd zostáva do konca riadneho hracieho času. Na vhadzovanie sa postavil Tomáš Hrnka a proti nemu Vala. Kupa. Pásmo udržal Kriňo, ale nie na dlho. Opäť Kriňo v súboji s Dučekom. Lemky šprintuje aj v kupách, aj Hrnka. Kriňo.
Tibor. Vybrania boli teraz dôrazní v defenzíve a nepustili tam Bezucha na žiadne nebezpečné prihrávky. Hrnka, Buček, nitrianská obrana strieda, ale Baláš s Bučekom a Hrnkom udržali útočné pásmo. Teraz tu však chýba hráč, takže Tomáš Starosta spokojom mohol rozohrávať. Pálkovček. Švárny. Varga. Pálkovček, ale neurobil to dobre. Tam si počkal na tento puk Marek Tvrdoň. Nemal komu nahrať a nemal ako. Pálkovček sa teraz snaží odčiniť zaváhanie. Raskop. Ešte Willy Raskop. A už Trenčín. Chovan. Krajč radšej len takto. Už tam bola jeho formácia dosť dlho. Naozaj si netreba zbytočne predlžovať striedania ku koncu zápasu a tak riskovať za rozhodného stavu. Nerozhodného stavu. Ďalší súboj pri Mantinelli. Je tam Švec, je tam Hudec za Nitru Sikora. A v tomto súboji už rozhodcovia hru prerušili. Myslím, že tento spôsob bude hlavne vyhovovať hostujúcej Dukle. Naozaj budú sa snažiť nejak vystredania skrátiť. Vidíme, že trošku Nitra nabera obrátky. Samozrejme je 6 minút do konca. Ani jeden z tímov nebude chcieť urobiť nejakú zbytočnú chybu. Vidíme, ktorému to bude mať viac sil v tom závere. Nemčík. Mezej. Mučka. Adam Sikora. Zastavil ho Martin Nemčík. Beriša versus Mezej. Tu už Mučka v súboji. Nikiska dobre zahral. Lenky. Príležitosť, ktorá sa otvára Mikiskovi. Príliš veľa času a priestoru nechali teraz šikovnému centrovi prvého útoku Nitrania. Berišov oblúčik. Podák. Lemky, Kovan. Prepačte, Krinov. Opäť Nitrania sa rozbiehajú, ale takouto zlou prihrávkou sa obrali o možnosť zaútočiť. A toto bude za 2 minúty. Áno, bude to za 2 minúty, aj keď Jožko Baláš naozaj ten puk trafil nešťastne. Snažil sa ho sklepnúť tak, aby ho mal pod kontrolou, ale trafil opačnou stranou čepele a ten puk sa dostal mimo hracej plochy, takže správne udelené 2 minúty a je to škoda pre nitriansky tým. Na druhej strane Dukla Trenčín bude mať výhodu ďalšej presilovej hry. V závere môže to byť zlomový moment. Uvidíme, ako to dopadne. Dopadla tam tá otázka v rozhovore s Antonínom Stavianom pred zápasom, že teda či tam bol nejaký dohovor smerom k disciplíne a teda dozvedeli sme sa od nitrianskeho kouča, že Tomáš Hrnko mal pohovor s nitrianskými hráčmi, zatiaľ čo sa pozeráme na produktivitu tímov a lídrov produktivity. Tak dnes tie nitrianske fauly boli dva pri presilovke. Tento bol tiež taký to nešťastný trest. Samozrejme, to isté môžeme povedať aj o trenčianskej hre so šiestimi hráčmi, takže toto sú ešte veci, ktoré treba v hrách vyladiť. Určite áno, spomínali sme, presilové hry môžu rozhodovať zápasy. Nitra si bude musieť na to dávať pozor, aj keď Jožko Baláš teraz určite za tie 2 minúty nemôže.
Vidíme znova ďalšie vádzovanie puku rozhodcom. Znova sa puk dostal na domácu striedačku. Videli sme, že Nitra ako náhle má možnosť hneď hrať von, tak sa snažili ten puk dostať z vlastného obrana pásma, ale nešťastne tečovaný skončil na domácej striedačke. Ed O'Connor aj so skúsenosťou z NHL dnes inkasoval jeden gól a teraz to bude do veľkej miery aj na ňom, aby udržal ešte Nitru v hre o body. A teraz sa mu to podarilo aj po tejto strele bez ucha. Ale vidíme, že Dukla Trenčín naozaj ako náhle má možnosť na strelbu a zakončenie, tak idú do toho tak, ako sme mali možnosť vidieť teraz v prípade Jura Bezucha, ktorý hneď dával puk z prvej. To sú tie šance, keď príde prenesenie hru na druhej strane nejakou križnou prihrávkou a vystrelíte ten tzv. One-timer, tak je to vždy nebezpečné ohrozenie brankára. Ale vidíme, že Ed O'Connor bol pozorný a dobrým zákrokom podržal svoj tým. Starosta. Krajč. Tibor. Opäť Krajč. Krásna kombinácia. Valach netrafil prázdnu bránku. Podobne ako, myslím, že v druhej tretine to bol Rakúd alebo Raskop. Adam Rakúd to bol. Ale videli sme naozaj peknú kombináciu nakrátko, kedy Marek Valach s Radom Tiborom posunuli puk smerom dole na sama Krajča. Samo Krajč veľmi peknou prihrávkou, veľmi hneď z prvej. Myslím, že to bolo práve na Mareka Valacha a ten netrafil odkrytú časť Konorovej zájmy. Po tretíkrát v krátkom časovom slede puk na nitrianskej striedačke. Tentokrát sa bude vhadzovať strednom pásme. Máme možnosť pravdepodobne vidieť tú šancu, tu je ten opakovaný záber, kedy puk opustil hladovú plochu. Tam zábere aj Franko Radivojevič s Viliamom Čakom. Tvrdý súboj pri Mantinelli, tentokrát Honzek zostal na chvíľočku otrasený na zemi a korčuje na hradskú lavicu. O'Connor síce sa sieť za jeho chrbtom rozvonila, ale tentokrát zhora. A my veríme, že aj Honzek bude v poriadku, lebo ten teraz bolestivou grimasou odkorčuloval. Pozrime sa na ten súboj ešte raz. To bol tvrdý súboj, keď Martin Vitaloš dohral ten súboj, bol tam puk, takže myslím si, že išlo o čisté narazenie, ale naozaj videli sme sama Honzeka, ako nepríjemne si zranil, pravdepodobne myslím si, že ide o rameno, takže zostal trošku otrasený, verme, že bude v poriadku. Trenčania sa dostali k puku, majú ešte 20 sekúnd v početnej výhode. Tibor, dlhú hokejku proti nemu, vystrel Tomáš Hrnka. Aj Vitaloš bojuje s Krajčom pri Mantinelli, tu už bezu. Dobrá kľúčka. Tibor, ďalšia veľmi pekná kombinácia. Puk trafil kocku nad ľadovou plochou. To bol poriadny oblúčik. Tak myslím si, že to bude, alebo je nacvičená akcia hostujúceho týmu, kedy Rado Tibor dáva puk hlboko za brankovú čiaru. Samokrajč z prvej dáva puk na Mareka Valacha, ale videli sme, že teraz nitrianskí hráči si už dali na túto kombináciu pozor, vedeli, o čo ide a Marek Valach sa už nejakému zakončeniu dostal. Na časomery svietia už 3-0 v kolónke času, kým sa Baláš vráti, to znamená už len sa vhodí buli a Baláš korčuje do pásma, predsa len tú výhodu ešte majú Trenčania, navyše vyhrali buli, Kriňo nahadzoval, nebezpečne clonil Švec. Baláš sa už zapojil do obrannej činnosti. Marek tvrdo nedosiahol na tento puk a preto to bude zakázané uvoľnenie, ani Trania tak ako potrebovali vystriedať, tak nemôžu. Ale vidíme, že Dukle tá presilová hra pomohla. Vždy sú to momenty, ktoré trošku nabudia ten tým. Vidíme, že sú aktivnejší, snažia sa ešte ten zápas zlomiť.
závere stretnutie na ich stranu. A na druhej strane vidíme, že Nitra si ten nejaký priestor pred bránkou veľmi dobre bráni. Rakút versus Pavkovček. Švárny, Tvrdoň, Nemčík. Opäť Švárny proti Pavkovčekovi. Prišiel tam pomôcť aj Adam Rakút. Krajčová strela a opäť za krok brankára O'Connora a v zápäti aj z opačnej strany. Tak vidíme, že naozaj Samo Krajč je v týchto momentoch veľmi aktívny. A vie nielen prihrávať na golové situácie, ale videli sme aj v zakončení, kedy strieľal z prvej. Medo O'Connor mal veľký problém s tým, aby ten puk vyrazil. Videli sme následnú aj dorážku, ale v tom prípade už Medo O'Connor bol znova pozorný. Ale vidíme, že to, čo som spomínal, Dukla je v závere trošku aktívnejšia, snažia sa o jednoduché zakončenie a zatiaľ to platí. Na nitriansky tým. Mantinelli bojuje, Beták, už mu prišiel pomoc Mikiska. Túto situáciu dobre prečítali Nitrania. Ale nakoniec ďalšia chyba v rozohrávke. Vajtek, Nemec. Starostovi preskackal puk do stredného pásma a navyše si musí dať pozor na hrnku. Baláš s dobrou prácou smerom dozadu. Trenčania stihli vystriedať. Bezúch! Je to gól! Valach 1 minútu a 35 sekúnd pred koncom tretej tretiny dotlačil puk za chrbát superovho brankára. Obrovská radosť brankára Divojeviča a celej hostujúcej striedačky, naopak zmrazený Nitrania. Toto je veľmi nepríjemná situácia pre domáci tým. Ale už som to spomínal niekoľko striedaní predtým, že naozaj Dukla chce rozhodnúť zápas ešte v normálnom riadcom čase. Juraj Bezuch teraz odvádzal naozaj veľmi dobrú prácu, zbavil sa dvoch nitrianskych hráčov, to máme možnosť vidieť, prihrával na veľmi dobre postaveného Mareka Valacha, ktorý sa v tomto prípade nemýlil, mal tam v priebehu tej presilovej hry dve takéto podobné šance, teraz tá tretia už zostala premenená. Myslím si, že ten záver tretej tretiny je trošku v podaní Dukly Trenčín lepší. Nie sa čo čudovať, že Trenčín chce vyhrať v riadnom hracom čase, pretože naposledy sa mu to podarilo 5. novembra. Jedinýkrát za november dokázali vyhrať v riadnom hracom čase za 3 body. A ak dnes Nitra prehrá, tak to bude jej tretia prehra v rade, čo sa jej stane už po druhýkrát v aktuálnej sezóne. A na to, aký skvelý štart do tohto ročníka mala, tak opäť to bude určite divákov poriadne mrzieť. Uvidíme, či sa dnes podarí Corgoňom to, čo v poslednom zápase, že ešte predsa len v hre bez brankára prekonajú superovho golmana a dokážu vyrovnať. Dukla je však veľmi húževnatá, má tam naozaj aktívne bojovné typy. Rasko pri puku, O'Connor stále sleduje, kedy bude môcť vykorčulovať z bránky. Už plynie posledná minúta tretej tretiny. Rasko si hodil puk, zomrel ho, toto reklamovali. Celá lavička supera, medzi tým Antonín Staviania privolal O'Connora a už sú tam šiesti Nitrania proti piatim. Baláš to chcel tečovať pred bránkou, posledných 35 sekúnd riadnej hracej doby. A veľké nasadenie na jednej aj druhej strane. Filip Bajtek posúval na Rakvuda. Veľký boj o každý centimeter aj v podaní Krajča. Pavkovček s dobrou prácou. A tuto je jedna z posledných príležitostí. Bodák nie je vychýrený strelec. Možno ešte mohol niekomu prihrávať. Bol to iba taký ťuk na bránku. A toto je už záver tohto stretnutia. Ešte to Šimon Nemec stihol vyzdvihnúť, ale strela už nepríde a Dukla Trenčín, ktorá dnes zmenila zloženie svojho trenerského tandemu, slávi víťazstvo po jednom mesiaci. Je tu víťazstvo za 3 body, naopak Nitra dnes neboduje vôbec po dvoch prehrách, aspoň s jedným bodíkom. Dnes vyšla bodovo na prázdno a hráči
je to na nich poriadne vidieť. Tak určite, ja si myslím, že tie dva zápasy predtým, ktoré odohrali, na nich zanechali nejakú stopu. Je vidno, že Nitra nebola v tom tréningovom procese. Hráči nemajú toľko nakorčilo a nebolo aktivnejší. Myslím si, že od tej druhej polovici zápasu bola Dukla lepšia, aj keď sa Nitre podarilo vyrovnať zápas, ale ten záver naozaj patril Dukle Trenčín a išli si za víťazstvom a myslím si, že aj zaslúžene vyhrali. Pozeráme sa na to najzaujímavejšie, čo sa stalo v tretej tretine. Videli sme v 51. minúte gól Rakvuda po asistenciách Raskoba a Tvrdoňa, ale minútu a pol pred koncom Valach strelil rozhodujúci víťazný gól po asistenciách Bezucha a starostu Nitru. Čakajú súboji tabulkových susedov už pozajtra Košice na východe, zatiaľ čo Dukla Trenčín hostí lídra z Bratislavy, takisto pozajtra. My vám prinesieme priamy prenos aj z tohto nedeľňajšieho kola, ale ešte predtým sa pozrieme aj na záverečnú štatistiku z dnešného stretnutia. Tie vhadzovania zostali stále na vrch prospekt Trenčína. Strely na bránku tesne takisto prospekt Trenčína, ale najmä táto radosť prišla po víťaznom góle Valacha 1 minútu a 35 sekúnd pred koncom tohto zápasu, ktorý Dukla Trenčín vyhrala v Nitre v rámci 22. kola Tipos Extraligy 2-1. A spoločne s Romanom Sikorom vám ďakujeme za pozornosť, želáme ešte pekný večer. Pekný večer.